Fortnite nemalo vždy dobrú skúsenosť s pridaním zbraní, ktoré nie sú príliš vyvážené alebo OP. Povedzme si, len OG hráči si pamätajú veci ako sú napríklad Silver Surfboard. Poďme sa ale pozrieť na úplne prvú mýtickú zbraň, a to späť do roku 2019. Prvá mýtická zbraň bola pridaná v 7. season. Väčšina z vás vie, o akej zbrani hovorím. Najviac OP zbraň všetkých čias. Infinity Blade. Túto zbraň ste mohli získať každú hru v rovnakom mieste. Nebudem radšej hovoriť o tom, ako veľmi táto zbraň OP bola. Každý hráč v hre sníval o tom, že bude mať túto zbraň v jeho inventári. Ako náhle táto zbraň bola odobratá, presunuli sme sa do Season 8. Vo 8. sezóne bolo dosť mýtických zbraní. Všetky sme mali v Endgame LTM. Veľa nových zbraní, ktoré sa od série nevrátili do hry. Zbrania ako napríklad Captain America Shield sa už nikdy nevrátili. Toto bola prvá várka mýtických zbraní. Ale nesmieme zabudnúť, že boli iba v LTM. Aby sme dostali mýtické zbranie do public hier, museli sme sa dočkať až Season X. Season X prišla kolaborácia s Batmanom. Táto kolaborácia posunula internet o krok vyššie. Mali sme možnosť behať po mape s explosive Battle Rings, to bol jeden z najzabavnejších itemov tej doby, ktorý sme vo Fortnite vôbec mali. Dostali sme tiež mýtický grappler, s ktorým sme mohli pohybovať po mape akokoľvek sme chceli. To urobilo hráčom nesmiernu radosť. Bohužiaľ, tieto itemy dlho nevydržali. Boli odobraté, hneď je skončila chapter 1. Na nešťastie, ale v chapter 2 Season 1 priniesla rok 2019 konečne niečo, na čo sme čakali. A to bolo neskutočne veľa mýtických itemov. Dostali sme tiež zásnu mýty Gold Fish, ktorého si mal šancu 1:1, že sa spavne. Nikto o tomto iteme ani nevedel pár týždňov potom, čo vôbec season začala. Pretože bola tak vzácna. Potom sme mali náš prvý event Season 1, Star Wars event. A povedzme si, bol pomerne nudný. Ale dal nám do hry opäť zábavné mýtické zbranie. Najlepšia zbraň zo všetkých bola lightsaber. Tieto lightsaber mali veľa rôznych farieb a tak ďalej. Komunita ale hovorí, že jedna z najzábavnejších mýtických itemov bola práve lightsaber a chce, aby sa vrátila naspäť. Sranda ale skončila a lightsabre boli odobraté. Toto nás tiež vzalo do roku 2020. V roku 2020 nám priniesol extrémne veľa itemov. Tento rok si uvedomil, že budúcnosť týchto itemov je práve v tom, že sa ich musí snažiť do hry čo najviac. Prvá season, ktorá toto testovala, bola Chapter 2 Season 2. Mýtických itemov bolo na mape veľa. Sky dropovala mýtického Skara a mýtický grappler. V tejto dobe normálny grappler nebol ešte v hre. Ostatné NPCčka mali na mape oveľa hustejšie itemy ako napríklad Deadpool. Deadpool mal mýtické dual hand kanóny, ktorý bol extrémne zábavný na používanie. Kedykoľvek ste niekoho hitli, healovali ste sa za každú strelu. Ďalšie itemy ako mýtický drum gun alebo mýtický minigun boli pridané. TNT Tina potom mala najviac OP mýtickú zbraň a to bolo Kaboombo. Ďalšie mýtické veci boli napríklad mýtická huba. Táto mýtická huba vám ihneď pridala shieldy a preto asi pravdepodobne bola mýtická. Juicy vzala od Midasa svoj vlastný drum gun. Ocean dostala svoj vlastný Chuck Jack, špeciálny item ako Shockwave Launcher, bol tiež extrémne zábavný a všetci ho radi používali. Ale najviac mýtická season bola hneď za rohom. Áno, bola to Marvel season. My ani nemáme toľko času tu vymenovať všetky mýtické veci, ktoré boli v tejto season. Ale najviac nezabudnutelná zbraň bola Iron Manová Unibeam. Táto zbraň mohla hitnúť kohokoľvek cez stenu. Bolo to niečo ako Railgun, ale stokrát lepšie. Boli tam tiež mýtické veci ako napríklad Silver Surfboard, ale tento item už používalo v tej dobe dosť hráčov, aby dropovalo na nejakého nuba v hre. Aj napriek tomu, že tam bolo toľko mýtických zbraní, hráči si ich stále pamätajú v dobrom a ťažko na ne nespomínať. Ďalšia season nám priniesla itemy ako napríklad lietanie na metle a tak ďalej. Táto season niesla názov Midas Revenge. Koncom tejto season nám skončil aj rok 2020 a začal rok 2021. Rok, v ktorom sme momentálne. Season 5 začala a dala nám viac kolaborácií než Marvel season. Sice toto bolo prevážne o skinoch, pretože mýtických zbraní bolo v hre fakt málo, ale na mape sa nachádzalo NPCčko, ktoré vám mohlo dropnúť mýtickú snajperku a mýtický vlastný backpack. Stačí, aby ste ho zabili a loot je váš. Ak mám vymenovať všetky, nachádzala sa na mape ešte na Star Wars mýtik, E11 Blaster, ale tá bola pomerne nepoužiteľná. Nie, že by bola zabugovaná, ale nedalo sa ju nájsť. Táto zbraň bola neskutočne OP. Ľudia s ňou vyzerali, ako keby mali aimbot. Táto season nám tiež rovnako pridala ľudí ako tajný skin. Jeho schopnosť bola ťažká, pretože rovno s ňou si sa mohol stať neviditeľným. No, myslím, že asi netreba predstavovať. Už sme v 15 season v hre a stále sme nemali možnosť sa stať neviditeľným. Teda, pokiaľ nepočítame bugy, ktoré sme z ňou dostali. Na nešťastie sme dostali novú season a z ňou aj live event, kde nám bola predstavená lokácia The Spire. A aj keď ich nebolo toľko, dostali sme pár zbraní, ktoré sa hráčom páčili. Medzi najznámejšie itemy patrí Primal Shotgun. Už len samotná Primal Shotgun bola dosť OP. Epic Games sa rozhodol vytvoriť aj mýtickú verziu pre túto zbraň. Bolo dosť ťažké
ktoré sa proti tejto zbrani bráni. Epic dokonca musel pozastaviť servery a poupraviť túto zbraň. Primus Shotguna bola nenahraditeľnou zbraňou, ktorá bohužiaľ nebola až tak dobrá. Lepšie povedané, bola nepoužiteľná. Ale bola ešte jedna mytická zbraň, ktorá bola dosť ťažká, a to bola Primal Assault Rifle. Táto zbraň bola o niečom úplne inom. Ale teraz už sme tu, v momentálnej season. Chapter 2, season 7. Mimozemšťania ovládli celú planétu, no bohužiaľ sme sa dostali len zo pár mytických zbraní. V podstate len dve. Mythic Ray Gun, ktorá bola pomerne OP, pretože strieľala laser, a ako druhá mytická Pulse Rifle od doktorky Sloanovej. Ak si myslíte, že táto zbraň bola OP, tak ste na omyle. Bola len o niečo slabšia ako Tony Starková Pulse Rifle. A samozrejme, season 8 by som komentoval zbytočne, pretože v tej sme momentálne a ťažko povedať, čo nás ešte len čaká, pretože sme práve na začiatku season. Takže ja dúfam, že ste si toto videjko užili a aj komentár k nemu, pretože mňa to neskutočne bavilo a dúfam, že sa stretneme pri ďalšom podobnom videjku. Nezabudni, že originál videjko nájdeš dole v popisku a toto je preklad tohto videjka od Top 5 Gaming. Dúfam, že ste si videjko užili a že sa stretneme pri podobne super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.